To Milan chystá divinku. Hej, divina, toto je divina. A toto je nádhera. Ani na hokejbale nemajú. Lambuško toto je papaníčko. Pre kráľov. Odváhu. Pán Milan, do Kelta už není zákaz? Záleží kedy a ktorá tam je. Zákazy a príkazy musia existovať. Zákazy a príkazy sú. Keby toho nebolo, nemôžeme šoférovať. Tu na tá jelenina, aká je nádherná. Bombová. No. Tá je originál. To nám stačí pre dvoch. Ešte dobre sme odložili na guláš. Kilo toho bolo. Toľko nám nechali. Môže najmä sme to pekne zabaliť a to sa dá. Treba skúsiť robiť. A je to kvalitka. To bude kvalita. Priam mi tam čosi pípalo, ale asi to není ono. Vône domova. To nemá nikto, čo my máme. Ale som môžem aj učiť. Jediný vymyslel prídu nejaký Hastrman. Hastrman. Ale to na tom váhu vymyslela prídu nenašia. Dračica. Vymyslela prídu. Nejaká tá morská panna. Dal som tam do pahreby zemiaky. Aby nám nezhoreli. Dáme 3 spravíme. 4. To zostane na pibu, toto dáme a jeď. Toto je červená cibulka, krásne to vyzerá, nádherné. Táto vidíme, aké to bude. Keď to bude. Je 14:28, pozdravujem aj na víkendové a sviatočné cesty. Máme tam niekoľko starších nehôd pred Tomášovom v smere z Novej Dedinky, za Podolíncom v smere do Spišskej Belej a posledná je v Sabinovej. Hneď za chvíľku budú odpálení na tom hokejbale. Hokejbal, ten počuť až sem. To budú za chvíľku odpálení, my to ešte vydržíme. Ďalší radar vás môže namerať na R1 pred Zlatými Moravcami v smere z Beladíc, Slovan! v smere do Jalovca aj v Ľubovni v smere do Huboviec. To je povázka. Smere do Kaluže. K tomu pridávate aj kontroly v Bratislave na Lidovskej Krivke a v smere na Košiach v smere do Lopatova a v Hričovskom Podhradí v smere do Dolného Hričova. Ďalšie máme v Ivachnovej Na to smere do nevytiekla tá Soča, štavička, pre najlepšia tá štava. Trnovcom v smere z Liptovského Mikuláša, v Košiciach na Hlinkovej v smere na Prešovsku aj na konci triedy SMP v smere na Alejovu a potom ešte aj v Smilne v smere do Zborova a v Závadke v smere do Ja si tu nebol, si ma mohol natočiť, ak som vyťahoval tých kaprov bola. To by bolo parádne video. Ty koľko, to som nemohol sám aj ťahať, aj natáčať. Aj spať. Ty kokos, ale ten jeden bol nádherný, ten bol 65 Adam. Super. Tak to by mali byť najpeknejšie, čo môžu byť. A dáme ešte jeden a to môžeme už do toho spraviť pekne. Toto tu dobalíme a je to, zabalíme a je to. Wow, je to lieta ten šarkanit, to jedno. Tak to každému si zaslúži, aby sme to spapali. Toto nám ukážeme, toto by mala na tie zemiaky. Dáme sem. Špeciálna robota. To nemá ani hento, Zlatopúl, kuchár nemal. 80 rokov. To my máme. Ori na ten ohníček. To je nádhera. To je ono. Ja si musím na kolena bolia, kurva. Tento tu spíkajú. To sa si preložíme takto cez toto. To nám je
horelu.